ty nie máš to, ty nie. Keby som sa pripol ja, chlapci, tak... Už rádi spievajú ako ideš? Ja budeme im to každý bod. My poďme toto, my im to ukážeme. Dáme potom poslednú? Robo, dáme poslednú? Díko! Sa rozsečujú. Ticho, idem spievať, hej. Abel aj krví na svetu si uvedomí. Verím v posledný súd, verím, že príde raz, bude presný jak smrť a preverí nás, človek chce stále viac. Lež práve má zapnúť si záchranný pás. Skôr než príde Pán, Božie mlyny sa krútia, ty nezastavíš. Čisté vody sa mútia, aj kým ty kľudne spíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás, možno máš už len pár dní. Verím na tvoj živý, verím, že niekde tak sa točí. Tak bude vážne zle, ja sa však cítim fajn. Vždy si robím, čo chcem, som tu len na prázdninách. A to jedno viem, že Božie mlyny sa krútia, ty nezastavíš. Čisté vody sa mútia, aj kým ty kľudne spíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás, možno máš už len pár dní. A stále sa krútia, ty nezastavíš. Čisté vody sa mútia, aj kým ty kľudne spíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás, možno máš už len pár dní. To viem! Dobre. Toto sú vám určených pesničky? Tak, Ježiši Kriste. Boris! To poznám aj ja dokonca. Ak ťa v noci budia strašidelné sny, ak ťa nutia ľudia, tak si obecný. Ak vidíš, tak odnoví si telo a maj sa trochu rád. Áno, chcem ťa, mám to rád. Celú zem ťa, mám to rád. Chcem ťa, mám to rád. Na to sa neumiera, ak ti klesá ibe. Ak ti stúpa tak, zameraj to rýchle, prosím, všetko nechaj tak. A neváhaj a začni riešiť vašu vec, a to je zanedbaný sex. Mám to rád. Áno, chcem ťa, mám to rád. Luci. Chcem ťa, mám to rád. Si nežnej a mám to rád. Na to sa neumiera. Nekazí to. Prvom chlapačku. Tak si ako väzeň, v sebe zavretý. Stačí ťa to presne, lepí napätý. Ak na všetko mierom vidíš černý flak, tak odopni si telo a maj sa trochu rád. Mám to rád. Áno, chcem ťa, mám to rád.
si dnešné zvedal mám rád. Na to sa Vodka. nebudem. Boris, môžeme si vyspievať? Nekazím to, prosím. Môžeš mi spievať? Je tam nejakú afgánsku pesničku, trebuješ. Tak to bude znovu spievať. Keď nebudem prekričovať, tak ja Nebudem ich prekričovať. Ide za mňa. Čo sa Boris Martin, povedz, kedy stačí! Čo je? Stačí! Čo si hovoril? Toto mi tu nemohlo chýbať. Ty chceš opiť, alebo čo? Áno. Keď opiješ, tak aj tak udarmo. Nedovolím. Ježiš, toto sa zapojí. Ja čo je mne, bro. Nekazím to. Nespaj tak škaredavky. Dúfam, že nemáš vážny vzťah na priateľa, čo vraždí. Dúfam, že nie si z vesmíru na návšteve pár dní. Dúfam, že nie si na pomoc, že šlapeš len skoro. Dúfam, že ak nás prichytia, Mám naliaté. Váš nás panične. Nemám naliaté. Dúfam, že nie si jedna z nich, čo Chodievajú s každým. No Doris. Dúfam, že nie si z vesmíru na návšteve na pár dní. Neverím, že si nebola vyrobená pre mňa. Prisahám, že ak mi odoláš, tak sám zostanem do smrti sám. Že tvoji rodičia ťa vyrobili pre mňa. Nikomu ťa nepožičiam, len či mi budeš verná. Neverím, že si nebola vyrobená pre mňa. Prisahám, že ak mi odoláš, tak sám zostanem do smrti sám. Sám. To mi dám už. Zostanem do smrti sám. Sám. Zostanem do smrti sám. Ja som